Jesenná motoristická burza, ktorú zorganizoval Klub historických vozidiel v Holíči v spolupráci s mestom Holíč, prilákala 8. septembra do areálu Holíčského zámku množstvo nadšencov historických vozidiel. Predajcovia priniesli na burzu rôznorodý tovar od náhradných dielov až po literatúru a príslušenstvo pre súčasné aj veteránske automobily. Návštevníci tak mali možnosť nájsť potrebné súčiastky či zaujímavé predmety pre svoje vozidlá. Súčasťou burzy bola aj výstava veteránov, kde sa mohli návštevníci pokochať krásne zrenovovanými historickými vozidlami. Zároveň mali jedinečnú možnosť hlasovať za svojho favorita a rozhodnúť tak o víťazoch výstavy. Na záver podujatia boli vyhlásení víťazi na základe hlasovania návštevníkov. Tak ako každý rok dávame k dispozícii 500 hlasovacích lístkov, ktorí si tu vyzdvihnú návštevníci a hlasujú, potom ich odozdajú a my na základe tohto diváckeho hlasovania vyberieme najkrajší automobil motocykel. Takže rovnako je to aj tomu na tejto jesenej burze. Začneme s kategóriou najelegantnejší motocykel, kde na treťom mieste sa umiestnil súťažiaci s číslom 7. Je to pán Štepán Bastl ze Znojma so svojou ČZ-tou 150C z roku 1951. Na druhom mieste v tejto kategórii bol vybraný súťažiaci s číslom 8 pán Jozef Hasák zo Šadíkových Humeniec so svojou javou 550. A na prvom mieste v kategórii najelegantnejší motocykel sa umiestnil súťažiaci, ktorý prišiel so svojím motocyklom Java Ogar a je to pán Antonín Šišpera z Veselí nad Moravou. A prejdeme k výhercom v kategórii najkrajší automobil, kde na treťom mieste bol vybraný z radou divákov pán Emil Kuchynka so svojím gázom Čajka a prišiel k nám z Veľkej nad Veličkou. Na druhé miesto posunuli diváci pána Miloša Kryca z Polešovíc, ktorý prišiel so svojou Škodou Populár z roku 1938. A prvé miesto obsádza po diváckom hlasovaní pán Miroslav Mokráň z Horných Orešian so svojím vozom Buick z roku 1930. My máme k dispozícii dve mimoriadne ceny, ktoré sme sa rozhodli udeliť našim stabilákom z Chvodnice, ktorí nás prišli podporiť. Tak poprosím jedného člena, aby si prišiel prevziať cenu. Blahoželáme. A druhú čestnú cenu sme sa rozhodli udeliť pánovi primátorovi Zdenkovi Čambalovi za to, že konečne prišiel nám ukázať svoj skvost a má tu vystaveného svojho Forda Mustang, takže áno, je to troška v inej roli, ale blahoželáme a ďakujeme za podporu našej výstavy. Takže mňa teší, že Holíč je aj tým motoristickým športom. Pred dvomi týždňami naša veľká cena oldtimerov na čele s Petrom Balážom, majstrom sveta Markom Melandrím, včera Seas Cup, dnes motoburza. Takže úplne také perfektné zakončenie toho motoristického športového roku u nás v Holíči. A teším sa, že nám bude zdravie slúžiť, že sa budeme môcť starať o tie pekné motorky a pekné auta
a že takto o rok sa tu budeme stretávať opäť. Tento ročník priniesol veľa výnimočných automobilových skvostov, ktorých si získali uznanie verejnosti a napätie pretrvávalo až do momentu vyhlásenia výsledkov.